vertikové, aj počítač možno. Tam by mohla byť platená. A teraz vám už nechám si vychutnať zábery z bitiek. Máme práve v ruke plameňovať, ukážeme vám, ako sa zabíja. To je od nás dneska všetko. Táto hra sa skončí a videoľkou sa tiež skončí. Už nebudem nič hovoriť. Tak to si zamierite. Dobre dostrelujte. Vidíte, trafili sme ho. Môžete si meniť pohľad a blíži sa k nám nepriateľ. Zabíja nás, keď vám ukáže takú šípku. Tak. Týmto sa môžete odstreliť do vzduchu. Dáte si k zemi pištol, stisnete tlačítko výzvu a zabijete sa. To je koniec.